unavený, tak určite by tam šiel jeho náhradník, ale zatiaľ sa cíti v pohode, takže chytá ďalej. Skôr by ma možno zaujímalo, ako sa cítia jeho brankársky kolegovia, ale to sa možno dozvieme neskôr. Začal sa zápas medzi Dánskom a Gerajter. Fischier. Atakovaný Mulgordom. Josi. Mulgordca kuku nedostala. Fiala to môže využiť spoločne s Fischierom. Švajčiari idú rýchlo do vedenia. Tak teraz sa pohrali s dánskou obranou, vlastne sme videli ten ich pohyb. Pak sa zbaví svojich hráčov, našli si miesto pred bránku, skvelá prihrávka z druhu a ešte lepšia strela. Bude určite útočiť aj na poste najlepšieho strelca celého šampionátu, aktuálne mu zdatne sekundu. Simeon, Senteler. A jemne posunú puk do útočného pásma. A dobrá práca Josiho, Josi sa dostáva do príležitosti, Roman Josi nádherne, 2-0. Tak Josi teraz pekne prešítal dánskeho útočníka, ktorý chce vlastne ľahkým tečom posunúť puk do stredného pásma a Josi ho úplne videl, zobral mu ten puk. Fantastický Roman Josi, nielen na tomto šampionáte, ale aj bol pod tlakom Russella, musel situáciu nejako vyriešiť a vybral si Niederreitera a Bill. Fischier. Ale Niko Fischier našiel Ambila krásne na Fialu, 3-0. Tak teraz Švajčiari rozobrali Dánov úplne. Ale videli sme, Dáni sa snažili urobiť rýchly prísun hráčom a tá trojica Švajčiarov na malom priestore. Vedel, čo má s pukom urobiť, dostať ho za Nikova a Švajčiari dávajú gól na 3-0. Teraz ale Mulgord vysúva Andersena. Ten možno aj chcel ohroziť Genoniho, ale nebol presný a Fischier sa teraz môže vydať dopredu medzi dvoch dánskych brániacich hráčov. Fischier stále s púkom, ešte to chcel naservírovať Fialovi, ktorý predsa len dáva gól. Nádherná práca Švajčiarov. Tak vidíme tú pohodu. Fischier sa predral, už som znal, že ten o ten puk príde, ale aj tak ho vybojoval, vydoloval som medzi dvoch dánskych obráncov. Kde to dneska ešte? Dáni sa samozrejme zeme, musia báť. Tak, Dáni. Ale my sme trošku šikovná kombinácia Švajčiarov, Fiala vrátil Josimu, Josi ešte chcel posúvať Ambilovi, opäť Josi, Fiala, ale teraz neprekonal Dikova, ktorý tam zrejme predvedol fantastický zákrok, pretože zachránila Dánovo z 5. gólu. Poďme sa na to ešte raz pozrieť, pretože Dikov bol úplne mimo pozície a napokon to hokejkou vytlačil. Tak to bude highlight, toto bol zákrok zákrokov zatiaľ. Ale len vidieť, proste strašne ťažké brániť túto švajčiarskú útočnú formáciu na presilovke. Proste robia si, čo chcú. Rýchle nahrávky, dobrý pohyb, vedia o sebe. Ťažké brániť. Švajčiari si veľmi nerozumeli v rozohrávke, ale nemusí ich to až tak mrzieť, pretože hra pokračuje ďalej. A vyše katastrofálna rozohrávka Dánov. Simeon pre Santelera, 5-0. Tak to je škoda teraz pre Dánov, mali veľkú šancu, neskorovali z nej, naopak rýchlo inkasovali, ale to bola obrovská chyba v obrane, tak proste tempo vyšiel úplne. Santeler, ktorý dáva svoj druhý gól na šampionáte a dnes je to prvý švajčiarsky gól, ktorý... Russell preneká Olesenovi, veľmi ťažký puk a Türkauf to môže využiť, Calvin Türkauf, 6-0! Ako to sme videli, toto bola proste nekoncentrovanosť, úplne odovzdanie puku, obrovská chyba Rasla. Veľmi dobre, ale Türkauf vedel, čo mal robiť, pretože dokázal ten puk vydolovať v úvoji s Olesenom. Išiel do krásneho, ale vo švajčiarskom podaní. Teraz sú Švajčiari opäť nasťahovaní pásme, Berči 7-0. 8-0 a to je zatiaľ najvyššie víťazstvo na celom šampionáte a k tomu sú Švajčiari veľmi hráči nezareagovali, takže puk už mimo útočného pásma Švajčiarov, ale rýchlo je späť. Berčiho strela, Seldrupový puk vypadol a dorážka Šervýho, 8-0. Nikto nedal pozor. Traja boli okolo neho. Tu jednoznačne treba vyniť dánsku defenzívu. Ešte to Dáni skúsia smerom dopredu, Šulc. To môže dosiahnuť stromom. Krásna dánska kombinácia. Genoni zasahuje. Tak teraz Genoni mu musel padnúť obrovský kameň zo srdca, že zvládol ten posledný zákrok a udržal si čisté konto.